Dobrý deň. 10. apríla v stredu začíname rokovanie, zasadanie Rady pre mediálne služby za účasti 5 členov rady: Bindas Danielová, Izrael Začková, Dušíková. Pani Cox je ospravedlnená, ďalší 3 členovia rady. Čakáme na ich zvolenie v parlamente, ale sme podľa zákona uznášania schopní, takže všetci 5 sa môžeme najskôr venovať návrhu programu. Máte k nemu nejaké výhrady, doplňujúce návrhy, pripomienky? Nie, všetci 5 sme za schválenie programu tak, ako nám bol predložený. Overovateľom zápisnice navrhujem pani Začkovú. Všetci súhlasíme, máme to odkonzultované, takže na budúci týždeň do 5 dní bude zápisnica zverejnená na www.rpms.sk a tam budú zverejnené aj podkladové materiály, na základe ktorých rokuje plénum rady a potom senát číslo 1. A bude tam aj diskusia zo zasadnutia senátu a zasadania pléna. Takže tento prvý bod máme za sebou. Môžeme prejsť k zasadaniu pléna rady. Tam máme hneď ako bod číslo 2 vyhlásenie výberového konania na udelenie licencie, zmenu licencie vôbec na rozhlasové terestriálne vysielanie. Sú to frekvencie, ktoré každoročne alebo 2-krát do roka zverejňujeme po konzultácii s regulačným úradom. Ten potvrdil svoj návrh. Chcem upozorniť aj, zrejme si to všimnú, potom aj žiadatelia o frekvencie. Prvýkrát uverejňujeme veľmi podrobne frekvencie aj so všetkými technickými parametrami. Takže treba si to naštudovať, pozrieť. Uvedené v materiáli v návrhu uznesenia je aj lehota na podanie žiadosti o udelenie licencií, respektíve zmenu do 10. mája do 14. hodiny. Doručenie buď elektronickou poštou, alebo najmä teda originály potom v sídle Rady pre mediálne služby. A dátum verejného vypočutia bude v utorok 18. júna. Členovia rady v zasadačke, žiadatelia pôjdu tak, ako v minulosti online prezentácia ich žiadosti a záujmu o frekvencie. Takže pozreli ste si, všetko podrobne je zverejnené v materiáli. V prípade, že nebudú pripomienky, bude tento materiál takto zverejnený na našom webe. Aj Lucia to potom dáva samostatnou tlačovou správou. Takže sú otázky, prípadne to môžeme schváliť v tejto podobe, ako nám to bolo predložené. Chcete sa opýtať pána riaditeľa? Ja si povedala 8. júna, to je 18. júna. 18. Hej. A 19. je následne v stredu. To je všetko, tieto termíny rokovania, ak to takto schválime, bude zverejnené aj na webe. Tam je na webe zverejnený len dátum 19. júna zasadanie, ale tam už budeme rozhodovať. Takže pozrite si materiál, tam sú všetky dátumy, dátum verejného vypočutia v konaniach. Je to zaujímavé, uvidíme, ako sa k tomu aj vysielatelia pozrú. Takže niektorí tvrdili, keď potom dostali frekvencie, že im tie technické parametre nevyhovovali. Tu potom je možnosť vyjadriť sa pri vypočutí. To je možnosť aj pre členov rady, potom pýtať sa ich. Sú otázky, nie sú otázky, takže schvaľujeme. To je návrh uznesenia začať konanie, tak ako je predložený materiál, aj s tými dátumami, ako som hovorila. Konania sa budú viesť osobitne na každú jednotlivú frekvenciu. Presne všetko tak, ako v minulosti, akurát je to ešte k frekvenciám všetko podrobnejšie zverejnené
Takže z tohto pohľadu je to pre tých žiadateľov zaujímavé. Nikto nie je proti, nezdržal sa, všetkých 5 členov rady súhlasí. Potom máme informáciu o plánovaných zahraničných služobných cestách. Tie plány to vždy berieme tak ako na vedomie. Presne je to tu napísané, čo v podkladových materiáloch, čo sa očakáva od týchto rokovaní, aké by mohli byť pre nás prínosom. Sú otázky, možno viac bude, keď sa vrátia zo služobných ciest a budú nás podrobne informovať. Môžeme vziať na vedomie, nikto nie je proti, nezdržal sa, všetkých 5 členov za. A máme tu aj potom ďalšie rokovanie, ktoré nám trošku koliduje z 18.9., ale to v júni, keď máme vypočutie a rozhodovanie, ale to už pán riaditeľ si rozhodne o tom, o účasti, veď máme tu dosť odborníkov. Takže berieme na vedomie predložený materiál. Ďakujem. Ideme potom k bodu rôzne, kde sme dostali do programu dosť zaujímavých materiálov, týkajúcich sa ešte k voľbám. Sú to priebežné výsledky monitorovania v období kampane. Ja to len tak stručne prebehnem, lebo materiály, ktoré nám boli doručené, budeme s nimi ešte naďalej pracovať. Monitorovalo sa až do poslednej chvíle, aby sme zachytili všetko. V tomto materiáli je veľmi podrobne napísané, ktoré vybrané programy sa monitorovali, aké podnety k ním prišli. No a sú tu samozrejme aj navrhnuté programy, teda podnety na podrobnejšiu analýzu. A tie v rámci našich rokovaní materiály budú spracované a predložené na posúdenie bežne v programe. Zistenia, prípadné porušenie právnych predpisov nebolo zistené, ako je uvedené v materiáli, na RTVS-ke, jednotke, 24, Markíze, Joj, 24 teatry, Rádio Slovensko, Express, Fan Rádio. No a ostatnými materiálmi sa budeme zaoberať. Takže prvý materiál, sú k nemu otázky vysvetlené, jasne bolo, toto je len informatívny materiál a budeme sa k nemu ešte vracať. Môžem konštatovať, že všetci 5 berieme vedomie. Takisto sú tu priebežné výsledky monitorovania funkcionalít platformiem v súvislosti s voľbami prezidenta. Monitoring od 18. do 6. apríla. Je to zaujímavý, prvýkrát takto predložený materiál. Má veľmi dobrú výpovednú hodnotu, zaujímavé, ale tak ako v predchádzajúcom materiáli som povedala, že budú v ďalších materiáloch obsiahnuté a predložené na rade na schválenie. Takže tiež zatiaľ je to len taká prvotná informácia a budeme sa jej ďalej venovať. Chcete ešte, aby bol prípadne niečím ten materiál doplnený? Preto nakoniec, keď budeme tie podnety posudzovať, zaoberať sa, tam môžu odznieť podrobné. Nikto nie je proti, nezdržal sa, všetkých 5 je za. Takisto sme len na naše vedomie berieme internú smernicu k používaniu úradných pečiatok. Predkladá nám to riaditeľ kancelárie. On je za to zodpovedný za vydávanie tejto smernice. On ju bude schvaľovať, ale predsa len v minulosti to schvaľovala rada. Toto je novinka, pretože riaditeľ je jedným z orgánov Rady pre mediálne služby. Takže toto sú veci, ktoré on schvaľuje, ale predsa nám to len dáva na vedomie. Nie sú k tomu otázky, môžem konštatovať, všetci 5 berieme na vedomie predložený materiál.
Ďalší podrobný materiál sa týka registratúrneho poriadku. Takisto to dáva na vedomie riaditeľ kancelárie Martin Dorociak, predtým to schvaľovala rada, teraz to berieme na vedomie, nie je dôvodu nedôverovať, nenašli sme tam nejaké veci, ktoré by sme odporúčali doplniť, takže tiež to môžeme zbehnúť takto, že berieme na vedomie, súhlasíme, neboli žiadne ani administratívne pripomienky. Týmto sme prešli bod rôzne. Ja sa ospravedlňujem, že úplne v úvode, keď som predkladala návrh programu, som zabudla na takú formálnu administratívnu vec, ale musí to byť v zápisnici, ako je to s kontrolou plnenia úloh k dnešnému dňu. Takže to, čo som mala na úvod povedať pri schvaľovaní programu, sa ospravedlňujem na záver rokovania pléna. Informujem, od začiatku roka bolo radou uložených 102 úloh. Na poslednom zasadaní rady 20. marca bolo uložených 39 úloh, z toho 7 sa týkalo vyhotovenia a zaslania rozhodnutia účastníkom konania. 24 úloh sa vzťahovalo na informovanie podávateľov podnetu o výsledku preverenia podnetu. Ďalších 6 úloh sa vzťahovalo na oznámenie začiatku správneho konania účastníkovi konania a 2 úlohy sa týkali upovedomenia oznamovateľov o vybavení ich oznámenia. Takže k dnešnému rokovaniu sú všetky terminované úlohy splnené. Ďakujem. Chcete ešte v pléne v rôznom sa niečo opýtať, vyjasniť si nejaké veci, doplniť. Samozrejme medzi tým rokujeme, nestretávame sa len na rokovaní rady, takže priebežne sa veci vyjasňujú. Pán riaditeľ nás o všetkom informuje. Jedine, ak by ešte pán riaditeľ chcel niečo. Ja ešte jednu vec mám. Týka sa našich nájomných zmluv v súvislosti s štatistickým úradom deklarovanou výškou inflácie pre tento rok sme dostali požiadavku od majiteľov našich priestorov na doplnenie nájomnej zmluvy o tzv. Inflačnú doložku. My sme o tom rokovali už aj v minulosti. Vždy sme sa dohodli na tom, že tá zmluva nebude doplnená o inflačnú doložku vzhľadom na to, že tá inflácia bola na nízkej úrovni. Teraz je však na úrovni 10,5%, čo je relatívne veľa. A tým pádom sú dve možnosti. Buď sa automaticky bude každoročne to nájomné bude zohľadňovať tú infláciu v prípade, že bude takáto vysoká. A tou inflačnou doložkou sa to nájomné automaticky upraví, alebo budeme potom každoročne musieť prehodnocovať, prerokovávať výšku nájomného tak, ako je to vlastne teraz. To je jedna vec. A druhá sa týka nájomného na tie garážové státia a tam vlastne tiež o tú výšku inflácie máme požiadavku od majiteľky budovy na zvýšenie nájmu aj za toto. V prípade tých garážových miest to nie je nejaká vysoká suma, ale predsa len akože aj so zohľadnením aj tej inflácie, aj výšky nájomného v starom meste máme takýto návrh. My vám pošleme tie čísla tým, že akékoľvek veci týkajúce sa nájmov a finančných záležitostí nad nejakú hodnotu aj tak bude musieť schvaľovať rada, čiže my vám pripravíme podrobný materiál, že ako by to vyzeralo číselne, ale musíme vás teda informovať o tom, že je takýto zámer a že budeme musieť rokovať aj s našim prenajímateľom. Momentálne je to tak, že vzhľadom na tie naše zálohové alebo predávkové platby sa to obdobia od začiatku roka až do teraz nejak netýka. Malo by sa to týkať až toho obdobia vlastne od teraz do konca roka. Lebo doteraz sa to vlastne vykrylo z tých zálohových platieb, ktoré sme platili vopred. Peťo, kľudne ma doplň, ak je ešte niečo, čo považuješ za potrebné. Že tento štvrťrok bol vlastne platený ešte v minulom roku. Vopred, áno. Tak. Áno. My platíme nájomné a všetky platby raz štvrťročne, čiže už v budúcom
už teraz budeme platiť na druhý štvrťrok, tam by sa už vlastne malo zohľadniť, čo človek chápe, hej, to je podnikateľský subjekt, vstupy náklady, takže my sme vlastne aj s tým počítali tak trochu. Pán Tá Bátor zmluva nám- obsahuje ustanovenie, ktoré hovorí o tom, že vlastne tá inflácia sa vždy zohľadní pri dohadovaní nájomného na najbližší rok. To v tej zmluve je. Teraz je, ale druhá alternatíva k tomu bola, že tá zmluva bude obsahovať inflačnú doložku, ktorá bude automaticky navyšovať to nájomné o tú výšku inflácie. My sme to chceli vždy ponechať v tej vyjednávacej fáze, aby sme sa vždy dohadovali o tom, že aká výška nájomného teda na každý rok bude. S tým, že vlastne to potom ako keby umožňuje alebo dáva ten priestor v prípade, že by to nájomné začalo, alebo tá miera inflácie bola tak vysoká, že by sme si to nemohli dovoliť, tak vlastne dáva to priestor na buď vypovedanie tej zmluvy alebo presťahovanie sa do iných priestorov, s tým ale, že aj tak je tá zmluva terminovaná, myslím, že na 5 rokov, ak sa Peťo nemýlim. Čiže v priebehu tých 5 rokov by tá inflácia by zohľadnená jednoducho byť mala. Čiže toto budeme musieť vyjednať s našim prenajímateľom, ale chceli sme vás dopredu informovať o tom, že takéto niečo sa deje a že vám teda pripravíme aj konkrétne čísla a konkrétne podklady, ako by tie nájomné zmluvy následne vyzerali a o aké sumy by sa jednalo. Čo sa týka platieb, tak teraz máme zaplatené vlastne nájomného, nájomné máme zaplatené na prvý pôrok a prevádzkové náklady takisto prvý pôrok, to je zálohová platba, tam bude na konci roka vyúčtovanie. A čo sa týka parkovacích miest, tak zatiaľ bol fakturovaný iba prvý štvrťrok, takže od apríla zatiaľ nie je fakturované nič. Čo sa týka tej inflačnej doložky, no v prípade, že by tam bola tá inflačná doložka, tak prenajímateľ nepotrebuje súhlas na to, aby nám upravil výšku nájomného. Keby sa odvíjala keby bola menená v súvislosti s infláciou. Čiže to už vlastne je zakotvené v tej zmluve a keby si nárokovala, nie? Tak, tá inflačná doložka umožňuje ako keby automatické navýšenie o tú výšku inflácie. Štatistický úrad vykáže nejakú mieru inflácie, informuje nás o tom, alebo teda informuje každého o tom a o to percento, o tú mieru inflácie sa to nájomné automaticky vždy zvýši na každý rok. To je jedna možnosť. Alebo druhá možnosť je tá, ktorú využívame teraz, že zohľadní sa tá miera výšky inflácie, ale my vždy sa dohodneme s tým prenajímateľom, že ako sa vlastne upraví to nájomné. Že nie je to automatické, ale robí sa to vždy dodatkom k tej zmluve na základe dohody. Predpokladám, že takýmto spôsobom by sme to chceli mať aj naďalej. Nechceli by sme mať to automatické zvýšenie, ale vždy by malo tomu predchádzať nejaké rokovanie, nejaká dohoda. Ale samozrejme konkrétne čísla vám pripravíme a pošleme. Dobre, aj s odporúčaním. Áno, lebo situácia sa môže meniť a za 5 rokov. Dobre, takže máme informáciu, budeme sa ňou potom zaoberať. Máte ešte na pána riaditeľa, môžeme ukončiť rokovanie v pléne. Takže keď nikto nič, keby boli mimo, teda medzi rokovaniami akékoľvek otázky, sme v kontakte a už dávam slovo pani Dušíkovej, predsedničke Senátu číslo 1 a ideme na rokovanie nasledujúcich bodov. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Vidíme sa o 2 týždne. Dobrý deň. Otváram dnešné zasadnutie Senátu číslo 1. Prvým bodom dnešného zasadnutia je podanie fyzickej osoby, pričom v tomto podaní podávateľ neuviedol programovú službu ani vysielateľa. Spravodajkyňou je pani Danielová. Áno, tak ako povedala pani Dušíková, nie je uvedený vysielateľ ani programová služba. Ide len o taký všeobecný, ťažko preskúmateľný, vôbec nepreskúmateľný problém. Písateľ upozorňuje na vysielanie počas sviatkov, kde bol nachytaný a cíti sa podvedený, že má byť k dispozícii bezplatne až 50 programových staníc. Absolútne sa s tým nestotožnil. Myslí si, že bol podvedený každý, ktorý naletel na takýto oznam. Myslí si, že
pýta sa vlastne, či takýmto konaním nebol porušený zákon. No keďže predmetný podnet neobsahoval potrebné informácie, aby sa dalo všetko preskúmať, najdôležitejšia informácia, o akú programovú službu ide, takže podnet nebolo možné o čo doplniť a tým pádom nebolo možné ho ani preskúmať, ani s kým, ani sa k tomu vyjadriť. A tým pádom podľa paragrafu 150 odsek 7 je z takýchto hlavných dôvodov podnet nepreskúmateľný a návrh odložiť. Áno, ďakujem. Je niekto proti uvedenému návrhu? Nie, 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia, podnet z dôvodu nepreskúmateľnosti odložiť. Ďakujem. Ďalším bodom je správne konanie, ktoré bolo začaté 25.10.2023. Účastníkom konania je Trika Media, spoločnosť SRO. Spravodajcom je Ivan Bindas. Ďakujem pekne. Trika Media, samozrejme, no tak tam je návrh na zastavenie správneho konania v prípade tom, že Trika Media na základe vyjadrení, ktoré nám boli doručené, dodávala spoločnosti Rádio Vav len softverové vybavenie a poskytovala služby spojené s programovaním internej stránky. A v závere teda tohto vyjadrenia sa ospravedlnili za prípadné protiprávne konanie a vyjadrili snahu o nápravu, tak vlastne v tejto časti, alebo by som navrhol zastaviť správne konanie, pretože spoločnosť Trika Media nebola vysielateľom programovej služby Rádio Garáž, vysielanej na internetovej stránke radiogaráž.sk. Zároveň z vyjadrení konateľa spoločnosti Rádia Vav vyplýva, tak ako som teraz povedal, že spoločnosť Trika Media nevysielala v predmetnom dni na internetovej stránke Rádio Garáž službu prostredníctvom internetu. Čiže tu môžeme konštatovať, že spoločnosť Trika Media sa nemohla dopustiť protiprávneho konania. Z predmetných vyjadrení ale konateľ spoločnosti Rádio Vav uviedol, že vysielateľom programovej služby Rádio Garáž vysielanej na internetovej stránke takej istej radiogaráž.sk je spoločnosť Rádio Vav. Musíme konštatovať, že Rada spoločnosti Rádio Vav neudelila autorizáciu na vysielanie tejto programovej služby prostredníctvom internetu a v súčasnosti teda neevidujeme ani žiadnu žiadosť tejto spoločnosti Rádio Vav o autorizáciu vysielania programovej služby prostredníctvom internetu a preto v tejto časti navrhujem začať správne konanie, teda druhé uznesenie, začať správne konanie voči vysielateľovi alebo spoločnosti Rádio Vav. Áno, ďakujem. Máme teda 2 návrhy uznesení. Prvý návrh uznesenia: zastaviť správne konanie vo veci možného porušenia zákazu vysielať bez autorizácie, o ktorom hovorí paragraf 20 odsek 8 zákona o mediálnych službách, pretože sa preukázalo, že účastník konania v uvedenom prípade nebol vysielateľom. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia zastaviť toto správne konanie? Nie, neevidujem. 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia zastaviť správne konanie. A druhý návrh uznesenia: začať správne konanie voči vysielateľovi Rádio Vav vo veci možného porušenia zákazu vysielať bez autorizácie v zmysle tak, ako to definuje paragraf 20 odsek 8 zákona o mediálnych službách, teda z dôvodu možného vysielania programovej služby bez autorizácie. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia? Nie, ďakujem. Neevidujem. 3 členovia Senátu sú za návrh začať správne konanie. Ďalším bodom je opäť správne konanie, ktoré Rada začala na svojom zasadnutí 25.10. Ide o účastníka konania Cavallo Production SRO. Správne konanie bolo začaté vo veci možného porušenia, ktorá je ustanovená v paragrafe 20 odsek 8 zákona o mediálnych službách, teda v súvislosti s tým, že Cavallo Production SRO dňa 3.8.2023 približne o 9. hodine a približne o 6. hodine vysielala na internetovej stránke
https://www.radia.sk/radia-impuls službu prostredníctvom internetu pod názvom Rádio Impuls, ktorá mohla naplniť definíciu programovej služby, a to bez autorizácie vysielania. Disponujeme aj vyjadreniami účastníka konania, ktoré boli doručené 8. februára 2024 a doplnenie vyjadrenia 28. februára 2024. Na základe obsahu uvedenej služby a spôsobu jej šírenia bolo dôvodné predpokladať, že táto služba naplňa definíciu programovej služby v zmysle paragrafu 18 odsek 1 zákona a údajov uvedených na internetovej stránke, ktorú som vyššie citovala, plynulo podozrenie, že uvedenú službu poskytuje obchodná spoločnosť Cavallo Production SRO. Správnemu orgánu, teda rade, bolo z úradnej činnosti známe, že obchodná spoločnosť Cavallo Production SRO nie je držiteľom autorizácie vysielania a s prihliadnutím na uvedené skutočnosti vyvstalo dôvodné podozrenie, že zo strany obchodnej spoločnosti došlo k porušeniu zákazu vysielať bez autorizácie, ako je to vyjadrené v paragrafe 20 odseku 8 zákona o mediálnych službách. Účastník konania vo svojom vyjadrení uviedol, že, citujem, pripravované vysielanie nášho internetového rádia www.radioimpuls.sk sme zakladali za účelom vzdelávania mládeže v oblasti médií. V skutočnosti sme skúšali vysielanie len v testovacom režime niekoľko dní, aby sme vedeli, či sme schopní ho rozbehnúť naplno. Do daného internetového rádia sme nezískali žiadne financie, reklamu či dotácie počas jeho pôsobenia. Naše internetové rádio pre nedostatok financií nepokračovalo už v minulom roku v žiadnom vysielaní a stránka je dlhodobo nefunkčná. Na základe vyššie uvedeného, koniec citátu, na základe vyššie uvedeného kancelária rady telefonicky kontaktovala účastníka konania s tým, že berie na vedomie jeho vyjadrenie, avšak dáva do pozornosti skutočnosť, že na webovej stránke, ktorú som citovala vyššie, je programová služba Rádio Impuls naďalej poskytovaná. Účastník konania sa v telefonáte vyjadril, že danú vec preverí a doplní svoje vyjadrenie po zistení aktuálneho stavu. V tomto doplnení svojho vyjadrenia účastník uviedol: zistili sme, že systém, respektíve poskytovateľ, ktorý nám zabezpečoval vysielací port, sa automaticky reštartuje po 24 hodinách, čo spôsobuje, že rádio opätovne po našom vypnutí začalo vysielať. Takáto poistka je pre prípad, že by vysielateľ zabudol dlhšiu dobu manuálne zapnúť vysielanie. Po tomto zistení sme požiadali poskytovateľa vysielacích portov, aby nám túto poistku vypol a zároveň aj zrušil kompletný účet, vďaka ktorému sa vysielalo. Situáciu sme s odstupom času preverili a internetové rádio nezačalo svoje ďalšie vysielanie, rovnako čakáme na úplné zrušenie účtu v systéme. Koniec citátu. Kancelária rady overila vyššie uvedené skutočnosti a konštatuje, že programová služba Rádio Impuls už nie je na vyššie uvedenej webovej stránke naďalej poskytovaná. Na základe vyššie uvedeného stotožňujem sa s návrhom kancelárie, že by nebolo primerané sankcionovať účastníka konania, a to najmä z toho dôvodu, že účastník konania bezodkladne podnikol kroky na odstránenie protiprávneho stavu, a to ihneď po jeho zistení, a s prihliadnutím na uvedené navrhujem, aby sme uvedené správne konanie zastavili. Sú otázky, pripomienky k danému návrhu? Nie, neevidujem, čiže hlasujeme o návrhu zastaviť správne konanie. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia? Nie, neevidujem, 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia správne konanie zastaviť. Ďalším bodom dnešného zasadnutia je správne konanie, ktoré začala rada na svojom zasadnutí 25. októbra 2023. Účastníkom konania je Infovojna OZ. Spravodajkyňou je pani Danielová. Ďakujem. Veľmi podrobne v rozhodnutí o začatí správneho konania bol účastník konania podrobne informovaný s výhradami a s dôvodmi, prečo sa začalo správne konanie, v rámci ktorého sa mal možnosť účastník konania vyjadriť, či súhlasí, nesúhlasí, prečo nesúhlasí. Čiže správne konanie sa začalo z dôvodu, že
bola naplnená definícia programovej služby podľa paragrafu 18 a účastník konania nesúhlasil s tým, že by porušil zákon a ako dôvody uvádzal, že jeho programová služba nespadá pod hodnotiace kritériá. To je tých 6 definičných znakov, že poskytuje službu primárne hospodárskej povahy, poskytovaná je zámerne v istom časovom usporiadaní programov. Účelom je oddeliteľnej časti je umožnenie sledovanie programov kontinuálne. Ide o redakčne zodpovedného vysielateľa, poskytuje sa prostredníctvom siete a s cieľom je informovať, zabávať, vzdelávať. Vysielateľ namietal najmä to prvé, že poskytuje službu primárne hospodárnej povahy. Kancelária na vlastnom monitorovacom zariadení zmonitorovala skoro 6 hodín vysielania tejto programovej služby. Takých zhrnula a veľmi podrobne uvádza aj v tomto materiáli 18 časových bodov, z ktorých je evidentné, že ide teda o programovú službu, ktorá spĺňa všetkých týchto 6 definičných znakov. S tým vysielateľ nesúhlasil, namieta, že teda neposkytuje službu hospodárskej povahy, je veľmi podrobné jeho zdôvodnenie, ale vyjadruje sa, že teda za žiadnu protihodnotú službu neposkytuje. Čiže toto je prvá taká zásadná námietka. Druhá námietka, ktorú samozrejme všetky podkladové materiály právny analytický odbor zdôvodnil kancelárie, celý materiál je a aj bude zverejnený podrobne, má 15 strán, 15 strán, skoro 20 strán a ešte je tam veľa obrazovej prílohy, ktorá nespochybňuje tieto časové úseky, ktoré spĺňajú teda definíciu programovej služby, ktorá je hospodárskej povahy. Tiež účastník konania namietal, že teda doručenie, že teda my sme to poslali poštou s doručenkou, logicky internet by to zrútilo, pretože ide o 6 hodín vysielania. Na DVD sa nachádzali veľmi rozsiahle 2 súbory z celého vysielania služby Radio Info, takže tých 6 hodín vlastne nebolo možné poslať internetom, ale nie je rozdiel medzi tým, že ako to bolo poslané, jednoducho to doručené bolo a tým, že vysielateľ v podstate reagoval, zaujímal sa o to, mal to naštudované, materiály boli prijaté, takže samozrejme berieme vyjadrenie, ale základ je porušenie toho paragrafu 20. Je to dokázané, zverejnené, takže navrhujem rozhodnúť, že došlo k porušeniu zákona a najnižšia sankcia je upozornenie na porušenie zákona, čo samozrejme uložením tejto sankcie nezaniká povinnosť, za ktorej porušenie sa sankcia uložila, čiže táto povinnosť trvá naďalej a tam už potom môže pri nesplnení povinnosti postupovať rada inak, možno prísnejšie. Takže návrh je zákon porušený v paragrafe 20 bol. Bude to zverejnené celých 12 strán a 5 fotodokumentácie bude zverejnené na www.rpms.sk v sekcii zasadania rady, lebo je to naozaj perfektne zdôvodnené, rozanalizované, nie je pochyb. Vysielateľ normálne spochybňuje, bráni sa, ale keď si prečítajú tieto materiály, všetci podkladové materiály, zvukové záznamy 6 hodín, ide tam o porušenie zákona, takže tieto 2 uznesenie a sankcia, upozornenie.
Ďakujem. Čiže materiál, ktorý bude dostupný na stránke rady v sekcii zasadnutia rady, obsahuje analýzu a odôvodnenie jednotlivých záverov a teda máme tu návrh konštatovať porušenie zákona. Je niekto proti uvedenému návrhu, teda že došlo k porušeniu zákona? Hlasujeme teda teraz v tomto prípade hlasujeme spôsobom. Pýtam sa, došlo k porušeniu zákona? Áno. Áno. 3 členovia Senátu sú za. Návrh uznesenia, že došlo k porušeniu zákona v danom prípade. A v druhom prípade hlasujeme o sankcii. Sankcia je návrh upozornenie na porušenie zákona. Je niekto proti uvedenému návrhu sankcie, teda na upozornenie na porušenie zákona? Nie, neevidujem. 3 členovia Senátu sú za predložený návrh sankcie, upozornenie na porušenie zákona. Ďakujem. Ďalším bodom dnešného zasadnutia je správne konanie, ktoré rada začala na svojom zasadnutí 25.10.2023. Účastníkom konania je Rádio Pohoda SRO a spravodajcom je pán Bindas. Ďakujem pekne, ide o takmer identický prípad, len s tým rozdielom, že teda účastník konania sa nevyjadril. Napriek tomu teda sa udial monitoring, podrobnejšie preskúmanie, pričom sa prišlo na to, že šírené zvukové komunikáty spĺňali všetky podmienky programovej služby podľa paragrafu 18 odseku 1 zákona o mediálnych službách a vzhľadom na naplnenie týchto znakov môžeme konštatovať, že účastník tohto správneho konania je vysielateľom v zmysle paragrafu 19 odseku 1 zákona o mediálnych službách, podľa ktorého vysielateľ je osoba, ktorá redakčne zodpovedá za obsah programovej služby, na časové usporiadanie jednotlivých zložiek programovej služby, ktorú vysiela alebo ktorú necháva šíriť v úplnej a nezmenenej forme treťou osobou. Ja budem kratší, tu vlastne tiež asi nie je o čom diskutovať, pretože účastník konania porušil zákaz vysielať bez autorizácie podľa paragrafu 20 odseku 8 zákona o mediálnych službách. Čo sa týka radiopohoda.com, tejto webovej stránky. A tu navrhujem vlastne totožnú sankciu a to je upozornenie na porušenie zákona. Áno, ďakujem. Teda hlasujeme. Došlo k porušeniu zákona vysielať bez autorizácie. Áno, 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia. Došlo k porušeniu zákona. A druhé hlasovanie o sankcii. Navrhnutá sankcia je upozornenie na porušenie zákona. V tomto prípade sa pýtam, je niekto proti uvedenému návrhu sankcie, upozornenie na porušenie zákona? Neevidujem. 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia. Čiže prvé hlasovanie došlo k porušeniu zákona a druhé hlasovanie sankciou je upozornenie na porušenie zákona. Ďakujem. Ďalším bodom dnešného zasadnutia je zánik registrácie retransmisie číslo TKR/330. Účastníkom konania je Mevin Management SK SRO. Rade bolo dňa 22.3.2024 doručené podanie obchodnej spoločnosti, z ktorého vyplýva, že obchodná spoločnosť nikdy nezačala poskytovať retransmisiu, ktorá je vedená pod číslom registrácie TKR/330. Z úradnej činnosti je rade známe, že registrácia retransmisie bola tejto obchodnej spoločnosti udelená 8.11.2012, čiže pred viac ako 12 rokmi, alebo približne pred 12 rokmi. Podľa paragrafu 62 písmeno E zákona registrácia podľa paragrafu 62 písmeno E zákona o vysielaní a retransmisii, keďže sme v období roku 2012, registrácia retransmisie zanikla uplynutím 12 mesiacov od dňa nabudnutia právoplatnosti rozhodnutia o registrácii retransmisie, čiže táto registrácia došlo ex lege k zániku
tejto registrácie už pred istým časom, teda ešte v časoch platnosti starého zákona, preto je tu odkaz na zákon číslo 308/2000. Keďže obchodná spoločnosť vo svojom podaní uvádza, že retransmisiu vôbec nezačala poskytovať, došlo teda ex lege k zániku registrácie retransmisie dňa 8.11.2013 a z toho dôvodu teda navrhujem, aby rada zobrala túto skutočnosť na vedomie. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia zobrať na vedomie zánik tejto registrácie? Neevidujem. 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom dnešného zasadnutia je oznámenie o zmene autorizácie poskytovania. Účastníkom konania je Typos, Národná lotériová spoločnosť. A spravodajkyňou je pani Danielová. Prišlo nám od tohto účastníka konania Typos, Národná lotériová spoločnosť, akciová spoločnosť, 5 oznámení o zmene autorizácií poskytovania. Už mali poskytnuté autorizácie, ale hneď uvediem, že účastník konania, každý vysielateľ je povinný každú zmenu oznámiť do 15 dní od vzniku týchto zmien. A keďže v oznámeniach Typosu došlo k zmenám v dozornej rade, predseda dozornej rady sa vzdal funkcie, ďalší člen sa vzdal funkcie. Čiže došlo k zmenám, ktoré nám do 15 dní oznámili a z toho dôvodu teda žiadajú zmenu v 5 svojich mediálnych službách na požiadanie, konkrétne Typos TV. Druhé uznesenie, teda oznámenie sa týka zmeny priamo Typos názov. Tretie je Typosbet. 4. Typos Slovensko a 5. Typos Národná lotériová spoločnosť AS. Takže akceptujeme všetkých týchto 5 oznámení a súhlasíme teda so zmenou, tak ako sú uznesenia prijať tieto návrhy zmien. Áno, ďakujem. Teda máme 5 uznesení. Je niekto proti tomu, aby sme o týchto uzneseniach hlasovali spoločne? Neevidujem. Teda je návrh uznesenia. Rada mení autorizácie poskytovania AP 80, 81, 82, 83, 84, tak ako ich vymenovala aj spravodajkyňa. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia? Neevidujem. 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia, ktorá sa týka zmeny autorizácie poskytovania. Ďakujem. V ďalšej časti dnešného zasadnutia pristúpime k obsiahlejšej časti, body 12 až 38 dnešného zasadnutia, v ktorých ide o oznámenia o zmenách registrácie retransmisie. V úvode sa chcem opýtať, je niekto z členov Senátu proti tomu, aby sme o týchto zmenách hlasovali jedným spoločným záverečným hlasovaním? Áno. Akože je niekto proti tomu? Nie. Nie, nikto. Členovia Senátu súhlasia s navrhovaným postupom. Takže ide, ako som už povedala, ako som už uviedla, ide o zmeny registrácie retransmisie. Podľa ustanovenia paragrafu 183 odsek 5 zákona o mediálnych službách, citujem, prevádzkovateľ retransmisie je povinný oznámiť regulátorovi aktuálne údaje podľa paragrafu 180 odsek 1 písmeno D a E súhrnne za celý územný rozsah raz ročne do 31. januára podľa stavu k 1. januáru daného kalendárneho roka. Na základe rade doručených oznámení o zmene registrácie retransmisie sa začali správne konania vo veci zmeny registrácie retransmisie v nasledujúcich prípadoch. Pri účastníkovi konania KAPSEN SRO predmetom oznámenia účastníka je zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmena v ponuke programových služieb. V prípade účastníka konania Kúpele Trenčianske Teplice je predmetom oznámenia zmena v aktuálnej ponuke programových služieb. V prípade účastníka konania MLOK Levice
SRO je predmetom oznámenia zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov. V prípade účastníka konania Progress SRO je predmetom oznámenia zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmena v ponuke programových služieb. V prípade účastníka konania Správa káblových rozvodov SRO je predmetom oznámenia zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmena v ponuke programových služieb. V prípade účastníka konania Stavebné bytové družstvo je predmetom oznámenia účastníka konania zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmena v ponuke programových služieb. Pri účastníkovi konania TV, SKV, SRO je predmetom oznámenia zmena v ponuke programových služieb. Pri účastníkovi konania BDT SRO je predmetom oznámenia zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmena v ponuke programových služieb. Pri účastníkovi konania Trio Media SRO je predmetom oznámenia zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmena v ponuke programových služieb. Pri účastníkovi konania Kábel Telekom SRO je predmetom oznámenia zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov. Pri účastníkovi konania UPC Broadband Slovakia SRO je predmetom oznámenia zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov. Pri účastníkovi konania Antik Telekom SRO je predmetom oznámenia zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmena v ponuke programových služieb. Pri účastníkovi konania DigiSlovakia SRO je predmetom oznámenia zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmena v ponuke programových služieb. Táto istá zmena je predmetom oznámenia pri účastníkovi konania Satro SRO pri registrácii retransmisie číslo TKR/9 a taktiež pri účastníkovi konania Satro SRO pri registrácii retransmisie TKR/121, taktiež pri účastníkovi konania Martiko SRO a pri účastníkovi konania O2 Slovakia SRO, čiže vo všetkých týchto prípadoch ide o zmenu aktuálneho počtu koncových užívateľov alebo účastníkov a týka sa to aj zmien v ponuke programových služieb. Táto istá zmena je predmetom oznámenia pri účastníkovi konania Slovanet akciová spoločnosť, pri účastníkovi konania Regio TV SRO, pri účastníkovi konania Sinet CTV SRO. Účastník konania v oznámení uviedol, že k zmenám v programovej ponuky nedošlo. Kancelária rady súčasne porovnaním údajov z predchádzajúceho obdobia tiež zistila, že nedošlo ani k zmene počtu koncových užívateľov alebo účastníkov. Pri účastníkovi konania DSI Data akciová spoločnosť predmetom oznámenia bol aktuálny počet údajov o aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a tiež zmena v ponuke programových služieb. Identickú zmenu, teda zmenu v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmenu v ponuke programových služieb oznámil účastník konania Artos AS, tiež účastník konania Gekom SRO, účastník konania Svan akciová spoločnosť. Účastník konania Markiza Slovakia pri registrácii retransmisie číslo TKR/378 uviedol aktuálne údaje podľa paragrafu 183 odsek 5 zákona o mediálnych službách, tak ako ich v tom rozsahu, ako ich ukladá paragraf 181 odsek 1 písmeno D a E zákona o mediálnych službách a z obsahu tohto oznámenia vyplýva, že v porovnaní s predchádzajúcim obdobím nedošlo k zmene v počte koncových užívateľov ani v ponuke programových služieb. Čo sa týka účastníka konania Markiza Slovakia, pri registrácii spoločnosť SRO, pri registrácii retransmisie číslo TKR/380 z obsahu oznámenia vyplýva, že v porovnaní s predchádzajúcim obdobím došlo k zmene počtu koncových užívateľov alebo účastníkov, pričom k zmene v ponuke programových služieb nedošlo. Pri účastníkovi konania Slovak Telekom AS je predmetom oznámenia účastníka zmena v aktuálnom počte koncových užívateľov alebo účastníkov a zmena v ponuke programových služieb. V tejto súvislosti pri účastníkovi konania Slovak Telekom akciová spoločnosť je potrebné uviesť, že účastník konania uviedol, že túto informáciu považuje za skutočnosť obchodnej povahy, ktorá súvisí s jeho podnikom a tá má potenciálne materiálnu a nemateriálnu hodnotu, nie je v príslušných kruhoch
bežne dostupná. Účastník konania podniká kroky k ochrane tejto informácie a podniká kroky, ktorým zabezpečuje jej utajenie. Túto informáciu preto možno považovať za obchodné tajomstvo. Z uvedeného dôvodu účastník konania požiada radu o nezverejnenie a nesprístupnenie tejto informácie. Záverom teda kancelária rady preskúmala oznámenia uvedených účastníkov konaní a konštatuje, že obsahujú požadované údaje v zmysle paragrafu 183 odsek 5 zákona o mediálnych službách a z uvedeného dôvodu navrhujem, aby sme vyhoveli žiadostiam účastníkov konaní o zmenu registrácie retransmisie tak, ako je to uvedené v jednotlivých materiáloch k bodom 12 až 38. Tieto budú, teda kompletné materiály, budú prístupné na webovej stránke rady v sekcii zasadnutia rady. Je niekto proti uvedenému návrhu, teda vyhovieť žiadostiam účastníkov konaní o zmenu registrácie retransmisie? Neevidujem, 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia vyhovieť žiadostiam účastníkov konaní o zmenu registrácie retransmisie. Ďakujem. Pristupujeme k bodu 39. Ide o podávateľa právnickú osobu. Týka sa programovej služby TV Markíza, vysielateľa Markíza Slovakia spoločnosť SRO. Predmetom podnetu sú televízne noviny z dňa 17. januára 2024. Spravodajcom je Ivan Bindas. Ďakujem pekne. Ide o príspevok Deti v polepšovniach, ktorý teda mapoval veľmi neutešenú situáciu v reedukačných centrách pre mladistvých, na ktorú poukázala aj generálna prokuratúra. Príspevok tento problém mapoval v širších súvislostiach, venoval mu pomerne naozaj veľký časový priestor. Stanovisko k tejto problematike zaujala a mala možnosť široká škála naozaj kompetentných osôb. V príspevku túto problematiku priblížili a tlmočili nielen moderátori a redaktori samozrejme televízie, ale priamo na kameru reagovali aj riaditeľky napríklad reedukačného centra v Trstíne, tiež v Zlatých Moravciach. Mám za to, že vlastne účastník vlastne priamého živého vstupu bol teda aktuálny minister školstva pán Drucker. Okrem osôb, ktoré boli priamo oslovené redakčným tímom, boli k danej téme prostredníctvom moderátorov tlmočené aj stanoviska inštitúcií ako generálna prokuratúra, štátna školská inšpekcia alebo verejný ochrancovia práv. A ja si myslím, že aktuálnou témou v podstate a širokou názorovou škálou od vysielaného príspevku vysielateľ zabezpečil nielen zásadu relevancie, ale aj vyváženosť. Podľa nášho názoru vyváženosť rôznorodosti, samozrejme výberu informácií aktuálnych. Takže ja s týmto príspevkom v rámci toho, že by bolo niečo porušené, konkrétne teda paragraf 25 písmeno B, nemám nejaký zásadný vôbec problém, pretože podľa nášho názoru ako celok spĺňal kritéria objektivity a nestrannosti spravodajských programov. Áno, prípadne. Áno, pardon, takže teda návrh je posúdiť ho ako neopodstatnený. Áno, ja s týmto návrhom súhlasím. Dodala by som, že to, čo mohlo prípadne vyrušiť podávateľa, je istá miera bulvarizácie pri kladení jednej z otázok, ale nič to nemení na skutočnosti, že vlastne tá reportáž, respektíve vlastne tie tri časti, ktoré nasledovali po sebe, boli spracované tak, ako to spravodajca uviedol. Čiže máme tu návrh uznesenia, podanie posúdiť ako neopodstatnené. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia? Nie, neevidujem. 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia, podanie posúdiť ako neopodstatnené. Ďalším bodom dnešného zasadnutia je podanie fyzickej osoby. Ide o programovú službu Express, vysielateľa D-Express a predmetom podnetu je program Braňo Závodský naživo z 15. januára 2024 od 12:00.
Podávateľ namietal, že v relácii Braňo Závodský naživo došlo k podporovaniu vojny a genocídy. Program sme preto posudzovali podľa paragrafu 61 odsek 1 písmeno A a C zákona o mediálnych službách, keďže v podnete bola namietaná ochrana ľudskej dôstojnosti. Ide o diskusnú reláciu, kde pozvaní hostia diskutujú na témy z aktuálneho diania a hosťom predmetnej diskusie dňa 15. januára bol František Šebej. Témou diskusie bol konflikt medzi Izraelom a Palestínou, obavy z rozšírenia konfliktu a taktiež aj vojna na Ukrajine. Diskusia sa teda tematicky dala rozdeliť do dvoch častí. Pritom tá prvá časť bola zameraná na izraelsko-palestínsky konflikt a druhá na ukrajinsko-ruský konflikt, pričom podstatne viac času sa v relácii venovali práve prvému spomínanému izraelsko-palestínskému konfliktu. V tematickom celku, v tomto prvom rozsiahlejšom tematickom celku diskusie hosť František Šebej komentoval a vyjadroval svoje názory na situáciu v danom regióne, zasadil tieto svoje pozorovania do širšieho aj historického, aj geopolitického kontextu. Vo svojich vyjadreniach vyslovil pochybnosti o možnom mieri, avšak súhlasil s potrebou humanitárnej pomoci civilnému obyvateľstvu, hoci s obavou, či táto pomoc dosiahne cieľovú skupinu. V diskusii sme nezaznamenali vyjadrenia, ktoré by podporovali genocídu, vojnu či zabíjanie civilistov a názorové vyjadrenia tiež nevykazovali známky zľahčovania krutého či iného neľudského správania. Čo sa týka druhej tematickej časti diskusie, tá bola zameraná na ukrajinsko-ruský konflikt. Ani tu neboli identifikované vyjadrenia, ktoré by zľahčovali, podporovali alebo schvaľovali konflikt, či kruté alebo neľudské zaobchádzanie. A teda na základe vyššie uvedeného navrhujem, aby sme konštatovali, že v diskusii neodzneli také vyjadrenia, ktoré by svojim charakterom podporovali vojnu, genocídu či zabíjanie civilistov, ani také, ktoré by nevhodne zľahčovali, ospravedlňovali alebo schvaľovali vojnu či kruté alebo iné neľudské konanie. A teda domnievam sa, navrhujem prijať uznesenie, že nedošlo k porušeniu paragrafu 61 odsek 1 písmeno A a C zákona o mediálnych službách a teda navrhujem, aby sme podanie posúdili ako neopodstatnené. Súhlas. Áno. Dobre, čiže sa pýtam, hlasujeme, je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia, podanie posúdiť ako neopodstatnené? Neevidujem, traja členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia, podanie posúdiť ako neopodstatnené. Ďakujem. Postupujeme k ďalšiemu bodu. Ide o podanie fyzickej osoby, týka sa programovej služby TA3 vysielateľa CIN SRO. Predmetom podnetu je vo všeobecnosti spravodajstvo publicistika z 16. januára 2024 a podávateľ vo svojom podnete namietal voči nevyváženým a jednostranným spravodajským príspevkom a diskusiám, ktoré informovali o téme volieb v Srbsku. Spravodajkyňou je pani Danielová. Sa podnet podľa paragrafu 25 objektivita, nestrannosť, nezávislosť. Podávateľ namietal, že spravodajstvo a diskusie, ktoré informovali o téme volieb v Srbsku, bolo nevyvážené, jednostranné, nebol rovnomerne daný priestor jednej, druhej strane, čiže to, čo zachytil podávateľ sťažnosti alebo podnetu, išlo o informácie orientované, podľa neho boli protivládne, teda išlo o voľby v Srbsku. Podľa neho spravodajstvo, ktoré vysielala táto spravodajská relácia, bol taký nekritický pohľad aj predstaviteľa opozície, zástupcu mimovládnej organizácie voči vláde, výsledku volieb. Čiže podľa neho bola prevaha jednostranného názoru a celkové spravodajstvo, ktoré podľa neho TA3 vysielala, nebolo objektívne. Ja hneď na začiatok poviem, že
Je to spravodajská relácia. Vysiela veľmi často v krátkých časových intervaloch spravodajstvo a na tejto televízii sa ukazuje, ako dôležité je rýchlo zachytávať jednotlivé podnety. Voláme to ako nabalované spravodajstvo a v rámci tohto nabalovaného spravodajstva, kde bolo zaznamenaných, tuším, až 6 alebo 7 spravodajských príspevkov, sa ukázalo, že vlastne tie informácie boli objektívne, boli ucelené, ako sa vyvíjal čas a informácie, tak boli doplňané. Samozrejme, spravodajstvo v takom rozsahu, ako sa nedáva, nemôže byť vždy v jednom momente, keď sa sleduje, monitoruje, obsiahnuté so všetkými súvislosťami, ale keďže sa skúma celodenné vysielanie, spravodajská relácia, s tým počítam, že tie informácie sa budú meniť, doplňať, aktualizovať, tak z tohto pohľadu námietka sťažovateľa bola neopodstatnená, to aj navrhujem posúdiť ako sťažnosť neopodstatnenú, lebo keď ako celok pozrie človek tie jednotlivé časy, ktoré on sám namietal, tak to spravodajstvo bolo objektívne, bolo doplňané. A to je vlastne aj výhoda spravodajskej relácie, že má tak zahustené to spravodajstvo, že má možnosť stále o niečo tie informácie doplniť. Takže návrh je sťažnosť neopodstatnená. Áno, ďakujem. Sú otázky, prípadne pripomienky? Nie, ďakujem. Teda máme tu návrh uznesenia, podnet na preverenie posúdiť ako neopodstatnený. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia? Nie, neevidujem. 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia, podnet posúdiť ako neopodstatnený. Ďakujem. Ďalším bodom je podanie 2 fyzických osôb. Podania sa týkajú programovej služby TA3, vysielateľa CINSRO. Predmetom podnetu je program v politike, odvysielaný 21. januára 2024. Spravodajcom je Ivan Bindas. Áno, mám taký pocit, že niečo podobné sme už riešili v podstate v minulosti, ak nie je to isté. Tu sťažnosti a podnety smerovali vlastne k moderátorovi, ktorý nazval Ľuboša Blahu. Citujem, ktorého meno sa nevyslovuje, koniec citátu, bez nejakého bližšieho zdôvodnenia. Tu treba povedať, že z hľadiska miery a intenzity môžeme uviesť, že išlo o jediný takýto problematický obsah a ešte tú mieru vlastne intenzity znižoval fakt, že na slova moderátora sa okamžite a veľmi jasne a veľmi kriticky zareagoval aj prítomný pán Kéry, ktorý sa voči tejto poznámke moderátora jednoznačne ohradil. Z týchto vecí vlastne z kontextu vyplýva, že išlo o nepresné vyjadrenie moderátora, na ktoré teda reagovali aj prítomní hostia, už spomínaný pán Kéry, aj pani Nevedialová. Moderátor následne svoje vyjadrenie korigoval. To znamená, že divák nebol uvedeným obsahom nejakým spôsobom uvedený do omylu a tiež treba poukázať na skutočnosť, že išlo opäť o jediný takýto problematický obsah v rámci programu z hľadiska miery a intenzity, teda by som nepovažoval tento obsah za rozporný s paragrafom 25 písmena B zákona o mediálnych službách. Z celkového vlastne takéhoto hľadiska, z celej diskusie bola vyvážená, bolo tam vyvážené politické zastúpenie hostí v tomto programe. Ja by som tento podnet alebo tieto podnety na preverenie navrhoval posúdiť ako neopodstatnené. Áno, súhlasím s posúdením podnetu ako neopodstatneného a opäť dodávam len to, čo aj pri niektorom z predchádzajúcich bodov, že používanie niektorých slovných spojení môžu byť aj znakom bulvarizácie, pritiahnutia pozornosti, snahy zaujať toho diváka, poslucháča alebo nejaká v mediálnom priestore zaužívaná skratka, ktorá si žije svojim vlastným životom, ale podstatné je, že vlastne v rámci toho programu účastníci došlo ku korekcii, zadneli
zazneli vyjadrenia, ktoré už v rámci toho programu spochybnili vlastne prípadne aj dôvody používania niektorých slovných spojení alebo niektorých stanovísk. Takže áno, súhlasím s návrhom, že program, teda podnet na preverenie, súhlasím s návrhom uznesenia posúdiť podnet na preverenie ako neopodstatnený. Áno, je niekto proti uvedenému návrhu spravodajcu podnet na preverenie posúdiť ako neopodstatnený? Nie, neevidujem, 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom je podanie fyzickej osoby, týka sa programovej služby Rádio Slovensko, vysielateľa Rozhlasa Televízia Slovenska. Predmetom podnetu je program z prvej ruky, odvysielaný 22. januára 2024. Hostiami relácie boli Radovan Geist, analytik portálu Euroaktiv.sk a Radoslav Štefančík, politológ z Ekonomickej univerzity v Bratislave. Reláciu uviedol vysielateľ na svojich webových stránkach nasledovne, citujem: hlasovanie o Slovensku na pôde Európskeho parlamentu prenieslo politický boj koalície s opozíciou mimo našich hraníc. Dôvodom sú zmeny v trestnom systéme, no aj zámer vlády zrušiť úrad špeciálnej prokurátory. Sú ohrozené eurofondy v prípade, že koalícia pretlačí svoje návrhy cez Národnú radu Slovenskej republiky? Ako máme vnímať hlasovanie Európskeho parlamentu? Čiže tieto dve otázky boli kľúčové a tie tvorili základ dramaturgie programu. K týmto dvom otázkam sa nevyjadrili politici, ale vyjadrili sa k ním odborníci, analytik na európsku politiku, respektíve politológ z Ekonomickej univerzity, pričom v úvode programu odzneli aj postoje politikov, premiéra a taktiež predsedu Progresívneho Slovenska. Vzhľadom k tomu, že diskutovanými témami boli aktuálne politické témy, tak program považujeme za aktuálnu publicistiku a vzhľadom na túto skutočnosť a aj vzhľadom na výhradu podávateľa sme namietaný obsah analyzovali z hľadiska paragrafu 25 písmena B zákona, teda sledovali sme objektívnosť a nestrannosť informácií, ktoré odzneli v programe, respektíve objektívnosť a nestrannosť programu ako takého. V monitorovanej relácii hostia prezentovali svoje názory na kroky europoslancov, ktorí vyjadrovali obavy z navrhovaných zmien v trestnom zákone a vďaka týmto zmenám by Slovensko teoreticky podľa nich mohlo stratiť schopnosť bojovať proti korupcii a chrániť peniaze daňových poplatníkov nie len doma, ale ohroziť v tomto smere aj celú EÚ. Ako reagovali aj na tvrdenia, že dané kroky sú koordinované opozíciou, škodia Slovensku a vládna koalícia by mala proti zasahovaniu Európskeho parlamentu zakročiť. Obaja hostia prezentovali svoje názory na posúdenie danej problematiky, vyjadrili sa k fungovaniu EÚ, Európskeho parlamentu, Európskej komisie a k ich nástrojov, ktoré majú možnosť využívať za účelom ochrany členských štátov EÚ, medzi ktoré patrí aj možnosť pozastavenia eurofondov v prípade nedodržiavania záväzkov voči platnej legislatíve EÚ a na hrozby a potenciálne riziká pre budúci negatívny vývoj členských krajín pri nedodržiavaní európskej legislatívy poukázali konkrétnymi príkladmi Maďarska a Poľska. Tlmočili hostia svoje názory nie z pozície straníckej, ale z hľadiska svojho odborného zastúpenia a v rámci programu dostali pomerný čas vyjadriť svoje názory alebo teda svoje odborné stanoviská k daným diskutovaným otázkam. Čo sa týka výhrady podávateľa podnetu voči nevyváženosti a jednostrannosti relácie, v ktorej údajne boli zastúpení len kritici chystaných zmien v prokuratúre, citujem, podľa podávateľa dehonestovali úmysel zavádzajúcim spôsobom dehonestovali úmysel koalície, je potrebné uviesť, že dramaturgia programu, výber tém a skladba hostí diskusných programov spadá plne do kompetencie vysielateľa a vedenia redakčného tímu
v zmysle paragrafu 16 odsek 1 zákona o mediálnych službách, podľa ktorého vysielateľ vysiela programy slobodne a nezávisle a rada v rámci svojej rozhodovacej praxe rešpektuje danú kompetenciu vysielateľa a do výberu hostí relácie nezasahuje, teda ešte raz zopakujem, výber hostí nereprezentoval zástupcov súčasnej politickej obce, predstavoval názory časti odbornej verejnosti v zastúpení profesie politológa a ekonomického analytika. To, že sa hostia v niektorých témach zhodnú, ako to bolo napríklad aj v danom programe pri hodnotení niektorých čiastkových tém, ešte neznamená nevyhnutne rozpor s objektivitou relácie. Posudzujeme reláciu vždy ako celok a v relácii sme nezaznamenali také zmienky, ktorými by hostia relácie zavádzajúcim spôsobom dehonestovali úmysel koalície, ako to tvrdí podávateľ podnetu. Na základe uvedeného a na základe analýzy, ktorá je súčasťou tohto materiálu, teda navrhujem, aby sme prijali uznesenie podnet na preverenie posúdili ako neopodstatnený. Čiže záver, domnievam sa, že odvysielaním relácie z prvej ruky z 22. januára nedošlo k porušeniu paragrafu 25 písmeno B zákona o mediálnych službách a podnet na preverenie teda navrhujem posúdiť ako neopodstatnený. Sú nejaké otázky, doplnenia? Nie, neevidujem. Ďakujem. Teda pristupujeme k hlasovaniu. Je niekto proti uvedenému návrhu podnet posúdiť ako neopodstatnený? Neevidujem. 3 členovia Senátu sú za predložený návrh podnet posúdiť ako neopodstatnený. Ďalším bodom dnešného zasadnutia je podanie fyzickej osoby. Predmetom podnetu je film Jej telo. Ide o distribútéra Bonton Film akciová spoločnosť a spravodajkyňou je pani Danielová. Podávateľ sťažnosti namieta, že v kinách Slovenskej republiky sa premieta film Jej telo, ktorý bol označovaný nevhodnosťou do 15 rokov, pričom obsahoval porno. A tak sa podávateľ sťažnosti namieta, že tam mala byť vyššia veková hranica. Vzhľadom na to, že takéto podnety posudzuje Komisia na ochranu maloletých, ktorá je zriadená podľa nového zákona, tá dohliada nad dodržiavaním povinností, či teda je to v súlade tá veková hranica s obsahom alebo nie, teda okrem iných aj na toto prihliada. Ale podľa posúdenia už to teda patrí Komisii na ochranu maloletých a teda sa navrhujem postúpiť príslušnému orgánu, ako som spomínala, komisiu, tá posúdi, zaujme stanovisko. Áno, ďakujem. Je tu návrh postúpiť Komisii na ochranu maloletých. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia? Nie. 3 členovia Senátu sú za predložený návrh postúpiť podanie orgánu Komisii pre ochranu maloletých. Ďakujem. Ďalším bodom dnešného programu je podanie fyzickej osoby. Ide o programovú službu RTVS 24. Vysielateľom je Rozhlas a televízia Slovenská. Predmetom podnetu je program Téma 24 zo dňa 20. januára 2024. Spravodajcom je Ivan Bindas. Ďakujem. Tu podávateľ namietal, že host programu pán Kryšák v programe nemal oponentúru a moderátorka iba prikyvovala jeho pohľadu v súvislosti s pandémiou a tomu, ako osočoval ľudí. Poviem príklad, v podstate, že nemali čestné úmysly, mali zištné úmysly, že sa mnohí snažili na pandémii zarobiť a tak ďalej a tak ďalej. Kryšák tiež hovorí v tomto programe o manipulátoroch, dezinformátoroch, antivaxeroch, ktorí manipulovali verejnosť už od leta 2020. Tiež hovoril o ich motiváciách ekonomického a politického charakteru a celkovo teda vykreslil škodlivý vplyv dezinformácií na
našu spoločnosť. Tu treba uviesť, že moderátorka voči kríšakom prezentovanému obrazu nenamietala. Čo si myslím, že teda z celkového nejakého význenia programu sa s tým viem nejakým spôsobom stotožniť, ale v každom prípade nie som si úplne istý a preto by som rád otvoril diskusiu na túto tému o tom, čo si myslíte vy, Marta a Aniko. Pretože v zásade, ak by sme začali správne konanie, tak to ešte nie je sankcia, tam sa na to vieme pozrieť hlbšie nejakým spôsobom, či tá oponentúra bola dostatočná, nebola dostatočná, či nejaká vôbec bola alebo nebola a podobne. Takže ja by som chcel vedieť váš názor. Áno, pardon, Aniko. Áno, nie, najprv povedz spokojne, možno máme zhodné alebo rozdielne názory, uvidím, však povedz. Ja sa prikláňam k tomu, čo si tu naznačil Ivan, že program mohol vyvolať dojem jednostranného informovania, najmä napríklad v tej časti, kde pri rozhovore s hosťom bola otázka spôsobilosti splnomocnenca, respektíve jeho kompetentnosti na výkon funkcie, do ktorej bol menovaný, bez uvedenia doplňujúcich informácií, ktoré by dopomohli k tomu, aby si ten divák, poslucháč mohol vytvoriť ucelenejší obraz. Rada vo svojej rozhodovacej praxi vždy akceptuje túto úlohu moderátora, istého korektívu alebo doplnenia alebo uvedenia do širšieho kontextu a tak, ako si to aj ty poznamenal, túto funkciu v tomto prípade moderátorka programu plnohodnotne si nezastala. A keďže kladieme je to často diskutovaná téma a je to vlastne aj častý obsah podaní, najmä pri reláciách, ktoré sa realizujú, alebo teda dramaturgia, ktorých je postavená tak, že je tam moderátor a je tam hosť toho programu, tak vždy je úloha moderátora, alebo teda tá dramaturgia programu má svoje špecifika. Ako tú požiadavku pluralitného informovania alebo všestranného informovania alebo uvedenia tej problematiky do kontextu, ako to realizuje vysielateľ, to je v zmysle zákona na rozhodnutí toho vysielateľa. Ale či vlastne k tomu došlo, tak na základe podaní alebo monitoringov to potom analyzujeme a pristupujeme k tomu tu v rámci rady, respektíve túto kompetenciu kontroly programov a dramaturgie má vlastne len Rada pre Slovenskú televíziu. Čiže do dramaturgie programu Rada pre mediálne služby nevstupuje, ale každopádne sleduje teda vyváženosť, objektívnosť, nestrannosť a v tomto prípade to správne konanie by mohlo mať, alebo malo mať za cieľ sledovať, či nedošlo k jednostrannému informovaniu v rámci tohto programu. Ja súhlasím. Naozaj začatie správneho konania vyjasní, povedzme, tieto naše návrhy, rozhodnutia, vnímania. V každom prípade nie hostia, my hodnotíme. To sme sa už pri viacerých podnetoch zhodli, ale zaujímame stanovisko k moderátorovi. Podľa mňa nebola kvalifikovaným oponentom hostovi. Ten, samozrejme, on ako host využíva príležitosť, má čas, povie si teda, aký je jeho názor. A keď som povedala, že moderátorka nebola kvalifikovaným oponentom, ona skôr dávala navádzacie otázky.
navádzacie, nie že oponovala, lebo však to, čo host tam hovorí, ona mohla otázkami spochybniť, nasmerovať. Zobrali si veľmi veľké sústo na takú krátku plochu. A začala by som od úvodu, hej, že predstavuje hostia odborníka na informačnú bezpečnosť. V poriadku, to sme sa aj v minulosti stretávali, ale ja neviem, nakoľko jeho informácie a stanoviska sú dôveryhodné, pretože bezpečnostných analytikov je u nás na mraky, keď sledujeme vystúpenia. Nechcem tým spochybniť jeho odbornosť, samozrejme, ale ona otázkami mala teda navodiť, že teda, keď už hovorila bol tam nápis lovci nepravd, ako vie na 2 minútach povedať, že nie je to pravda? Bola nejaká analýza, bolo to zhodnotenie, bolo to zverejnené, mali sme sa s tým možnosť niekde zhodnotiť. Čiže svojimi otázkami mala viacej nasmerovať, aby tento host vysvetľoval a nejakým spôsobom podkladal tie svoje tvrdenia, lebo obdobie pandémie u nás bude ešte veľmi dlho rezonovať, bude sa o tom veľmi veľa hovoriť, ale skôr sa mi tu zdalo, že išlo o akési kádrovanie istých ľudí, ktoré tam ten host spomenul, a nemyslím si, že tejto relácii to prináleží len tak slovne hodnotiť. Ona je tá moderátorka, ktorá buď trvá na tom, aby to zdôvodním, alebo presmerovala tie otázky, lebo či vykonáva svoju funkciu čestne a zodpovedne. Neviem, kto si to okom vie len tak dokonca povedať. A predsa len je to verejný priestor, kde od moderátora záleží, aký bude obsah, aké bude vyznenie, reprezentuje vysielateľa a ona má byť tá, ktorá usmerňuje, riadi tú diskusiu s hosťom, nech je to ktokoľvek, akokoľvek a na akom priestore. Tu ja mám pochybnosti a myslím si, že naozaj moderátorka nezvládla svoju úlohu, alebo nemožno jej zazlievať, keď teda bola v zhode s názorom so svojím hosťom, že potom to vyznenie je také, aké je. Ja si myslím, že dobre bude, keďže pri takýchto pochybnostiach, najmä vo vzťahu k moderátorovi, začne sa správne konanie, vyhodnotí sa a môže to byť aj v podstate pre tých moderátorov taká dobrá skúška hodnotenia, či je to tak, alebo nie je tak. Buď sa to potvrdí, alebo vyvráti tieto naše domnienky a pochybnosti. Ja som za začatie správneho konania. Ďakujem veľmi pekne. Ja ešte keby som mohla, Ivan, len by som chcela zdôrazniť, že teda nie je otázne to, či je host, pán Kryšák, kompetentný vyjadriť sa k téme programu. Veď nakoniec v tom programe zaznelo veľa veľmi zaujímavých aj zásadných informácií, najmä časť, ktorá hovorila o tom, odkiaľ pramení ľudská dôverčivosť voči hoaxom, dezinformáciám, ktoré majú častokrát až bizarný charakter. Hosť poukázal na biologický pôvod náchylnosti veriť poplašným správam, ale tak, ako aj pani predsednička hovorila, na tej malej ploche sa venovali príliš veľkému množstvu tých tém a tie skratky, ktoré sa tam objavovali, aj tie skratky, ktoré boli používané napríklad aj odborníkom, ktorý je veľmi ktorý sa pohybuje v domácom prostredí a pre neho sú tie skratky prirodzené a využíva ich. Takže aj tieto mohli prispieť k tomu, že ten program ako celok je spôsobilý vyvolať dojem jednostranného informovania a tiež súhlasím s tým, že začatie správneho konania v tomto prípade je aj sledovanie toho, ako o takýchto závažných a spoločensky dôležitých témach informujeme. Ja by som len doplnila, že samozrejme ten host bol zaujímavý, určite o ňom aspoň si mohla zistiť viacej informácií a vyťažiť z toho, v čom je on doma. Čím vie argumentovať, čo vie podložiť. Prezentovať hneď na začiatku, povedzme, dôveryhodnosť
tohto človeka, že je nabitý informáciami, ale v podstate, tak ako som povedala, svojimi otázkami vždy niekde odbočila nenáležite a tým aj teda vzala možnosť tomu hostovi vyjadriť sa, lebo nezačala by som prvou otázkou, či ten a ten má odborné predpoklady na to, aby dokázal vyšetriť pandémiu. No tak to nemôže vedieť ani bezpečnostný analytik, ani nikto, ale ona už vlastne od prvej otázky nejakým spôsobom inde presmerovala tú diskusiu, mohla vyťažiť viacej z toho odborníka a bol by aj on, aj ona presvedčivejšia. Že ešte len toľko som chcela všetko. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som možno už len doplnil takú jednu vec, že faktom určite bolo, že Slovensko patrilo, alebo je, že Slovensko patrilo k najmenej zaočkovaným krajinám v rámci EÚ, tiež ku krajinám s najvyššou úmrtnosťou a tiež si myslím, že je dobré vo verejnom priestore a v rámci nejakého verejného záujmu sa baviť aj o tom, do akej miery v tom celom zohralo úlohu šírenie dezinformácií a konšpirácií. V každom prípade to gro problému pre mňa ostáva tá oponentúra, na tom sa zhodneme. V zásade, že moderátorka nejakým spôsobom veľmi neoponovala. Tu by som chcel tiež opäť tak nejak dodať, že naozaj vysielateľ vysiela slobodne a nezávisle podľa zákona, môže si prizvať akéhokoľvek hostia do svojej relácii. Dôležitý je v tomto prípade moderátor, ako dokáže ukočírovať, ako dokáže oponovať, ako dokáže dávať nejaké protiargumenty, aby celá diskusia vo všeobecnosti nevyznela nejakým spôsobom jednostranne. Dobre, tak tu sa zhodneme, ja teda ako spravodajca, keďže ste sa vyjadrili aj Janiko, aj Marta, že obe by ste boli teda za začatie správneho konania, ja sa prikloním k tomuto, mne tam chýbala naozaj tá oponentúra v správnom konaní, hovorím, to zdôrazňujeme naozaj stále, aj ako rada, to ešte nie je žiadna sankcia, tam sa tieto veci prešetria viac dopodrobná a hĺbšie, aby sme boli férovi. Ďakujem, čiže máme tu návrh spravodajcu začať správne konanie a paragrafom je teda paragraf 25, písmeno B zákona objektívnosť a nestrannosť spravodajského programu a programu aktuálnej publicistiky. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia začať správne konanie? Neevidujem, 3 členovia Senátu sú za predložený návrh spravodajcu začať správne konanie z dôvodu možného porušenia ustanovenia paragraf 25 písmena B zákona o mediálnych službách. Ďakujem. Ďalším bodom dnešného programu je podnet fyzickej osoby. Ide o programovú službu JOJ vysielateľa Mac TV SRO. Predmetom podnetu je program Nákupné maniačky odvysielaný 22. januára 2024. Podávateľ namieta, citujem, v programe Nákupné maniačky idú propagovať gejov v poobedňajších hodinách, teda v čase, keď, citujem, to pozerajú aj deti, koniec citátu. Vzhľadom na charakter podania, teda vzhľadom na charakter obsahu podania, posúdenie zákonnosti namietaného obsahu je v kompetenciách Komisie na ochranu maloletých a teda navrhujem, aby sme podnet postúpili Komisii na ochranu maloletých. Zároveň tiež je potrebné konštatovať, že z hľadiska ostatných ustanovení zákona o mediálnych službách sme v rámci monitorovania daného vysielania nezaznamenali také skutočnosti, ktoré by zadávali dôvod na začatie správneho konania. Čiže navrhujem teda, aby sme postúpili podnet Komisii na ochranu maloletých. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia? Neevidujem, 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia postúpiť podnet Komisii na ochranu maloletých. Ďakujem. A pristupujeme k poslednému programu dnešného zasadnutia Senátu číslo 1.
Ide o podanie fyzickej osoby, týka sa programovej služby TV Markíza, vysielateľa Markíza Slovakia SRO a predmetom podnetu je program Televízne noviny z 27. januára 2024 o 19. hodine. Spravodajcom je Ivan Bindas. Ďakujem. Tu podávateľ podnetu namietal jednostranné negatívne informovanie bez vyjadrenia vlády alebo protistrany, pričom argumentuje vedomosťou o vyjadrení vlády a ministerstva financií na túto tému. Príspevok sme analyzovali podľa paragrafu 25 písmena B zákona o mediálnych službách. Reportáž pod názvom Ekonomicky dobiehame Česko porovnávala český ekonomický rast so slovenským ekonomickým rastom. Pár dní pred odvysielaním tejto reportáže sa do médií dostali aj informácie, ktoré vychádzali z makroekonomickej prognózy, ktorú uverejnilo České ministerstvo financií, kde sa opisoval ekonomický rast za posledný rok. Slovenské dáta na porovnanie boli nadobudnuté zo štúdií zverejnených Slovenskou radou pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorú vydala koncom roka 2023 a začiatkom roka 2024, ktorá viacero dokumentov. Tu si myslím pri tejto reportáži, že z hľadiska nejakého jej charakteru alebo obsahu, keď sa pozrieme na príspevok ako na celok, tak si nevyžadoval nejaké konkrétne stanoviská ministerstva financií alebo vládnej koalície, ktorú teda spomínal podávateľ podnetu. Dáta, ktoré boli v reportáži obsiahnuté, sú priamo reflektované z oficiálnych dokumentov štátnych inštitúcií, ktoré sú každému verejne prístupné. Tento príspevok priniesol porovnanie s českou ekonomickou situáciou na základe informácií zverejnených českou vládou pred odvysielaním tohto príspevku a redaktor sa počas celého trvania jeho časti reportáže obracia na vyjadrenia odborníkov, ktoré jednak podporujú jeho tvrdenia a zároveň ich redaktor doplňal a vysvetľoval. Myslím si, že neporušil tento príspevok ustanovenie paragrafu 25 písmena B zákona o mediálnych službách a ja ho navrhujem posúdiť ako neopodstatnený. Áno, ja súhlasím s týmto návrhom. Áno, čiže pýtam sa, máme tu návrh uznesenia, podanie posúdiť ako neopodstatnené. Je niekto proti uvedenému návrhu uznesenia? Neevidujem, 3 členovia Senátu sú za predložený návrh uznesenia, podanie posúdiť, podnet posúdiť ako neopodstatnený. Ďakujem a týmto dnešné zasadnutie Senátu končí. Dovidenia, do počutia. Ďakujem. Do počutia o 2 týždne. Dovidenia. Ďakujeme pekne. Majte sa.